Dvaja kamaráti sa stretnú. To je taký z našej, vieš, ako branže skoro. A ten jej hovorí, že tak ako sa máš, čo si robil? Som na... Konkurze! Ježišmária! A čo na konkurze? A na akom si bol? Hľadali... Hlásať... Hlásateľa. Hlásateľa? Hej. A ako... ťa zobrali? Ty zobrali... Že som... škúlavý.